Projekt Comenius realizujú v cirkevnej základnej škole svätého Michala už od vlaňajšieho roka. V rámci aktivít privítali v uplynulých dňoch partnerov z viacerých európskych krajín. V projekte sú zapojení pedagógovia a žiaci z Turecka, Bulharska, Estónska, Španielska, Talianska. Koordinátorom projektu sú Poliaci. Okrem bulharských partnerov navštívili Michalovskú školu všetci aktéri tohoto multilaterálneho projektu. Prvý deň pripravili hostitelia kultúrny program a tvorivé dielne. Ďalšie dni sa niesli v znamení poznávania krás Slovenska. Bardziej podobało mi się w Tatrach, więc chętnie im opowiem, jak tam było. Pogoda nie była zbyt przyjemna, było bardzo zimno, ale sądzę, że jednak było warto dla tych widoków przede wszystkim. No, najbardziej podobało mi się w Tatrach, jak byliśmy w Zamku Spiskim, chociaż tam padał mocno śnieg bardzo i jak widzieliśmy wodospady. Hostia mohli zhliadnúť aj krásy nášho mesta a jeho okolia. Zemplínsku Širavu, Vinianske jazero, Morské oko, ako aj samotné mesto, kde sme ich oboznámili s jeho históriou. Posledný deň prijal zahraničnú návštevu aj primátor mesta. Krátko pred odchodom do svojich krajín mohli hostia zhrnúť a zhodnotiť 5 dní pobytu na východe Slovenska. Máme veľa spoločných vecí, čo sa týka jedla a konkrétne napríklad čaj máme spoločný, dokonca ešte aj názov je rovnaký v slovenčine aj v turečtine. Neviem, či je tu veľký rozvoj turizmu, pretože ľudia sú dosť prekvapení, keď počujú na ulici iný jazyk ako slovenčinu. Ale keď si na to zvyknú, sú veľmi nápomocní a priateľskí. Keď sme napríklad chceli kúpiť niečo v obchode, tak nám stále pomohli. Poznałam wiele nowych osób i sądzę, że też w pewien sposób podszkoliłam swój język. Myślę, że fajnie tak poznać nowych, ciekawych ludzi. Zámerom projektu je okrem spoznávania európskych krajín aj výmena skúseností a porovnávanie vzdelávacích systémov v krajinách Európy. Takže chodí sa u nás do školy na smeny, to znamená, že sa chodí ráno a chodí sa aj po obede, ale vybavenosťou je naša škola trošku teda v pozadí. Slovenská škola má lepšie možnosti a triedy v tureckej škole sú preplnenejšie, čiže je tam viac žiakov. V osobnom živote ma to veľmi obohatilo, pretože som v krajine, ktorú som doteraz nenavštívil. Čo sa týka profesného života, navštívili sme školu, ktorá sa v mnohom podobá našim školám, ale stále je tam maličký rozdiel. Takže sa budem snažiť preniesť zaujímavé prvky z vášho vzdelávania do našej školy v Španielsku. Kúpil som si napríklad CDčka s rozprávkami v angličtine a slovenčine, ktoré budem používať v našej škole pri výučbe našich detí. Dvojročný projekt sa končí v júni tohoto roka návštevou talianskeho partnera z mesta Livorno.